Ahojte, vítajte pri novom videu. Ak aj vy patríte medzi tých, ktorí tento rok úspešne skončili štúdium, nezabudnite, že okrem osláv vás čakajú i povinnosti. Jednou z takých viac menej nepríjemných povinností je evidencia na úrade práce. Aby ste dobre, budeme sa rozprávať práve o nej. K úspešnej evidencii na úrade práce budete potrebovať najmä pohár trpezlivosti, občiansky preukaz, doklad o ukončení štúdia, ktoré vám zašle vaše študijné oddelenie, rovnako nezabudnite na overenú fotokopiu dokladu o najvyššom dosiahnutom vzdelaní. Ozaj, nezabudnite si zobrať pero, pretože budete vypisovať žiadosť o zaradenie uchádzačov do evidencie. Tak? No proste budete vypisovať žiadosť, aby vás na úrad práce vôbec zaevidovali. Pripravte sa aj na otázky, koľko chcete dochádzať za prácou, akú chcete mať mzdu, na akom pracovnom mieste by ste chceli pracovať, či by ste privítali nejaké rekvalifikačné kurzy. A zaujímavou otázkou tiež bolo, v ktorých rokoch ste chodili na základnú školu. Aby ste mali lepšiu predstavu, ako to tam prebieha, tu je krátka vsúka. Dobrý deň, prepáčte, že vás vyrušujem, ale ja som práve dokončila štúdium a chcela by som sa zaevidovať na úrade práce. Dobre, vypíš si žiadosť. Žiadosť? Áno, tu už mám. Vyplnila som si ju doma, stiahla som ju z internetu. Nech sa páči. Z internetu? Takú ne. My máme svoju. Áno, dobre, vypíšem to. Dajte. Dobre. Nikde nesmete pracovať. Všetko mi tu nahlasíte. Na zmluvu najviac 140 €. Jasné. A keď ne, tak tá vykúšem. Jak noviny. A ven. Nie, nebojte sa, nie je to taký strašiak. Avšak naša byrokracia niekedy takého strašiaka pripomína. Možno to je také hrozné. Každopádne prajem vám veľa šťastia pri hľadaní práce a dúfajme, že na úrad práce pôjdeme maximálne raz pri evidencii a druhýkrát, keď sa budeme odhlasovať. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Ale napíšte mi dole do komentárov, čo by som mala zlepšiť. Majte sa krásne. Čau.